hovoríte, asi to vieš lepšie ako ja, takže... Mal by som to na to byť. Typek mi prosím povedal, že keď si mal na drogy, tak máš aj na hotel. A proste sadol si do auta a odišiel preč ten policajt. Takže ma nehal na diaľnici tam. V tejto časti sa dostávame k rubrike z 0 na 100. Na záver máme kvízové okienko. Dosahy bojím. Vodič nesmie zastaviť a stáť na priechode prechodcov a vo vzdialenosti kratšie ako 5 metrov pred ním, 5 metrov za ním, alebo 5 metrov pred ním a 5 metrov za ním. Však chce. Nie.